je vysoko. Díky. Ale cítim aj s tou bílou ručičkou, aby ťa videl. Aj, vysoko. Ahoj! Poď na to. Nemusím ísť dole. Tak tomu kývaj na to, takto. Kývaj. Vyká. Ešte. Poď a teraz mu skús potom, keď bude bližšie, zakývať mu. No a kývaj. Hore ruku vysoko a kývaj. Kývaj, no.